Galera, sou do Freddy Fazbear. Ježiš, sorry, že som tak dlho nevidel nejaké video. Tak ako mám to zatiaľ pekné. Mám zase kúpil tento house. Dneska som to ešte iba kúpil. Samozrejme, tu mám krásne toto autičko. Modručké. Takže ten, kto teraz vidí toto video, nech mi dá prosím odber. Veľmi mi to pomôže a vám to nezabere moc času. A napíšte do komentu, teda nenapíšte, dajte do komentu toto tu emoji, busy samozrejme, a ja vám dám srdce. A ak to bude 1000 lajkov, natočím, čo ja viem, ak získať tento Jungle Solo Black. Starý samozrejme. To mi ako vyvolička, takže ja zdravím. Samozrejme, ja budem chodiť podľa podpisov. A takedy asi natočím aj video, ako som napisoval tieto svaly. No, jediné 3 cviky vám ukážem, ktoré som robil. Takže toto. Myslím, že môžete pomôcť. Svým ďalom. To je nič. Inak to je to hrozné. Potom môžete robiť toto. A dobro. No, to nám to samozrejme. No. Hehe, mám skôr skrýš. Ok, tak ja sem toto. Ja som teraz na toto motoru. Dobre. Teraz samozrejme toto video bude o tom, ako no samozrejme tak som poznal Jongosa. No takže Jongos je môj kamarát. Ale ten, kto pozná Jongosa, nech je napíše do komentu Jongos je nej. Nie, ja viem, čo napíšem. Jongosová máma je top. Samozrejme, toto video bude o tom, jak som poznal toho Jongosa. No takže ja som vždycky bol taký debilný. Napríklad sa vchal sem. Bac. A keď som zistil, čo je YouTube, som pozeral videá a v tom ma napadlo, a ja som mohol byť YouTuber. A teraz vlastne, nie že kopírujem, ale Jongos mi vlastne, ako jeho videá ma podporujú. Ja som najšťastnejší teraz, že ten Jongos, keď to bez neho, by ma nenapadlo si zahrať Brookhaven a natáčať ho. Takže ja som vždycky bol takéto debilný, chodil som cez tento strom stále iba. Potom vždycky. Nikdy som neskúšal. To ma teraz iba napadlo. Nikdy som neskúsil vyliesť potom tam. No, toto hore nevylezie. Sad. Pozrite. Stojí. Tak dobre.
Asi jumpnem. Oh. Ježiš, to bol epický jump. Videli ste to, že... No tak, toto video dneska je kvôli Jongosovi. Vďaka nemu ma napadlo natočiť takto s modrým autíčkom. Samozrejme, dneska jediné, čo budeme robiť zlého, je vyskúšať vykradnúť tento premiumový barák. Takže pôjdem pekne zozadu. Dúfam, že moje autíčko sa to dobre pchá. Dobre. Mám malé auto. Skoro som išiel kostrha. Nevadí, tak naberáme rýchlosť. Veď vidíte, že to moje auto prdí. Môjde z výfuku. Vtedy vám to dá väčšiu speedku. Keď aj šprintujete, vidíte ten šprint. Toto máte tu na nastavenia. Tak si to môžete zapnúť, vypnúť. Tak si môžete takto nastaviť, že chcete decko. Pozrite. Ide na to decko. A nevadí. Tak vypneme a ideme. Idem vyskúšať ľudí, tak to sa nedá. Takže samozrejme vidíme toto. Au. Som pak mohol sa radšej riadiť takto. No tak toto je ten nový house. To bude ťažké vykránať, keď to ani nepoznám. Ja som nehovoril do tej... Nebudem sa. Že nič nemám. Tak sa môžem prebaknúť. Samozrejme, ja vám tu všetko ukazujem. Ja som ako Jongos. Pom, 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 pom.
ten save jsme nenašli. Ale toto je koniec nášho videa. Len srandu. Ještě pranky za to jsem naskarpanula. Hihi. Já jsem velmi zmenším. Nestlaklo. Okay. Napište mi svojom do komentu, kde má tento house save. Viete, a koniec videa. Tak čau. Čaute. Tak čaute. A to sa nedá, škoda.